myslí, hovorí a správa sa ako nejaké 7-ročné dieťa. Môžeš sa nám venovať? Chcem späť svojho manžela. Ryan po tej autonehode utrpel fokálne zranenie pamäťového centra. Ak implantujeme sieť mikroskopických svetiel do Ryanovho mozgu, počítačom ju nakódujem a preprogramujem mu spomienky. Týmto pošleme elektromagnetické impulzy do tvojho mozgu a prebodíme tvoje spiace neuróny. Vždy som chcel naprogramovať mozog. Skutočný génius. V sobotu o 20:10 na Wow.